už po niekoľký krát za poslednú dobu. Opäť mám tu čas robiť s Danom Melichéríkom rozhovor. Danko, ty si okrem toho, že si predseda Bratislavského zväzu kuchárov a cukrárov, si aj kuchár v tomto nádhernom hoteli, v tejto nádhernej reštaurácii. Bavíme sa stále o hoteli, ktorého hviezdičky znamenajú, že je znak luxusu. Ale reštaurácia je robená viac menej pre ľudí. Tak v čom tkvie ten koncept, alebo na čom je založený? Tak samozrejme, koncept celej reštaurácie je založený tak, ako to býva pri každej reštaurácii, na spokojnosti hostí. Spokojnosť hostí musí byť samozrejme prvorada. Je to tu úplne atypický hotel, správený tým, že naozaj, tak ako si povedal, tak hotel je štvorhviezdičkový, tak každý by od toho čakal už nejakú tú vyššiu gastronómiu, čakal by od toho luxusné jedla. No, my sme to tu poňali trošku inak. Vlastne reštaurácia Fabrika de Beer Pub je svojím spôsobom malý bratislavský pivovar a presne k tomu je prispôsobená kuchyňa. Kuchyňa je vlastne rozdelená, aj keď to je v jednom lístku spolu, ale je to rozdelené vlastne do takých dvoch tých základných fáz. Jedna je jedla k pivu, ktoré sú bežne aj v ostatných pivárniach sú dostať, ale u nás sú samozrejme vyzvinuté do takej trošku vyššej úrovne. A druhá vec sú potom tie jedlá, ktoré sú naozaj o niečo luxusnejšie, ktoré by sa už dali očakávať naozaj v štvorhviezdičkovom hoteli. Poďme k tým jedlám ako takým. My sme tu pred pár minútami spomínali Clubman Burger. Tak nám povedz o Clubman Burgerov niečo, burgery, niečo viac. Tak Clubman Burger je to vlastne pre nás teraz novinka, máme ju v lístku asi 2 mesiace. Je to vlastne zase jeden z ďalších burgerov navyše. Máme v našej ponuke máme momentálne 4 burgery s týmto, že vrátane tohto Clubmanu. Clubman je výnimočný tým, že je to jediný burger s dvojitou dávkou mesa. To znamená, že v bežnom burgeri máme 180 gramov mesa, v tomto jeho 360, čo je vyslovene v surovom stave. Plus vlastne sa o neho súťaží, keď vlastne máte na lístku naúčtovaný Clubman Burger, môžete vyhrať mini, od spoločných mini na víkend s plnou nádržou. Je to burger, ktorý je zaujímavý aj takými novšími omačkami, vlastne to zloženie je úplne základné, čo je sladká americká žemla, ktorá je pri našich všetkých burgeroch. Dressing je spravený z koňaku, majonézy, kečupu a červenej cibule. Takže má to takú atypickú chuť, lebo ten koňak tam robí predsa len svoje. Potom tam máme vlastne hladový šalát, paradajku, dva kusy naozaj 180 gramového mesa a 4 plátky čedaru. Zostanem pri tých burgeroch, takže už to nie je ten klasický burger zo stanice, ktorý je žemla, nejaká sekaná a syry. Už je to naozaj doslova alchymia, hej? Pre nás určite áno, lebo pre nás naozaj, že gro tohto našeho lístku, aj čo tam tu ide, tak sú tieto burgery, tak snažíme sa tie burgery mať ich naozaj na vysokej úrovni, aby sa tí ľudia mohli vrátiť aj síce kvôli ostatným veciam, ale hlavne kvôli tým burgerom. Preto ich robíme z kvalitného hovädzieho mesa, ktoré nám chodí pravidelne. Je to z hovädzieho podplecia, alebo profesionálne povedané z čagrolu, ktorý nám chodí pravidelne každé 2-3 dní a pravidelne sa spracováva na čerstvo, takže tie burgery nie sú nejako mrazené, nie sú nejako rozmrazované alebo polotovarové, sú to naozaj burgery, ktoré si tu my sami správime. A každý ten burger má samozrejme iné zloženie, má tam iný dressing, iný obsah ostatných vecí a každú z tých vecí, ktorú tam máme, tak vlastne dávame čerstvu a nami vyrobenú. Takže sú to vlastne handmade burgery. Budeme ďalej lúskať jedálnym lístkom. Poďme k tomuto. Toto ma strašne zaujalo a veľmi sa na to teším. Je to vlastne presne z toho druhého konceptu toho lístku. Máme to tiež teraz novinku v lístku. Je to steak štrosa s koňakovou omáčkou a zeleninou ratatouille. Takže je to takto, štros. Štros vo všeobecnosti je pre mňa veľmi zaujímavé meso, lebo je to radené meso, ktoré sa radí medzi hydinu, ale je to hydina, ktorá sa môže upravovať klasickým spôsobom, to znamená, že môže byť upravená medium, medium rare, medium well, pričom pri klasickej hydine, ako poznáme kuracie prsia, morčacie prsia, tak to je samozrejme hygienicky zakázané na Slovensku. Štros má túto výnimku. Je to zaujímavé meso hlavne aj jeho zložením, lebo je o mnoho jemnejšie, ako je bežné kuracie meso. A tá chuť je zas bližšie k hovädziemu až k divinovému mesu. My tu vlastne podáme tento steak štrosa pripravovaný medium, skôr tak niečo medium, rare až medium. Pripravujeme ho formou sous vide, to znamená, že každý ten steak, ktorý dojde, tak už je
usuvidovaný a je spravený, vlastne čo je výhodou toho, tým pádom si necháva v sebe meso, živiny, ktoré tam má a nevytekajú nikam bokom. A podávame ho teda s koňakovou omáčkou, ktorú však budeš ochutnať, tak povieš potom svoj názor, a so zeleninou ratatouille. Ja môžem ochutnať, ja teraz nešoférujem. Je to vhodné aj pre šoférov? Samozrejme, že je, lebo nakoľko sa tá koňaková omáčka varí, tak alkohol sa počas varenia z toho odparuje, takže ten koňak tam je cítiť chuťovo, že tam ten koňak je, ale už by sa z toho nafúkať nemalo, takže môže si dať kľudne aj šofér. Dobre, poďme k druhému tanieru. Druhý tanier, to je vlastne tiež taká naša letná vychytávka, alebo v letnom lístku to je. Sú to špagety so krevetami. Vlastne výnimka tohto jedla, hovorím, nakoľko sa snažíme tu robiť jedlá, tak aby sme si to tu kompletne vypravili my a snažíme sa vyhýbať polotovarom. Tak zaujímavosťou v tých špagetách je hlavne to, že sú tam sušené paradajky, ktoré si vyrábame sami. Sami si ich tu sušíme, vlastne tak ako nám prídu čerstvé paradajky od dodávateľa, tak my si ich tu sami vlastne máme sušičku, kde si ich vysušíme a tým pádom to je znova niečo, čo obohacuje celú našu kuchyňu, že si, takéto veci, ktoré sa dajú bežne kúpiť na Slovensku, ako sú sušené paradajky a kúpime ich už v každom obchode, tak my si ich tu robíme sami. Každoročné obdobie na Slovensku je príznačné nejakou inou sezónou, niečoho, blíži sa jeseň, blíži sa devina, bola jar, samozrejme tie prvé jarné zeleninky. Aj toto všetko môžeme nájsť u vás? Nejaké tie sezónne skutočnosti? Určite áno. Snažíme sa so šéfkuchárom urobiť vždycky listok tak, aby vlastne vychádzal zo sezóny, ktorá práve následuje, alebo ktorá momentálne je. Takisto aj teraz, nakoľko je leto, tak sa ráta s tým, že tí ľudia budú chcieť niečo osviežujúce, niečo ľahké, aby v tých teplách vlastne nezaťažovali žalúdok a organizmus. Tak máme tu 3 druhy šalátov, ktoré sú naozaj urobené vyslovene na leto. A pomaličky, ako si hovoril, sa blíži tá jeseň, takže už sa ide pomaličky uvažovať nad znova iným konceptom, ktorý sem bude môcť aj zapadnúť tými jedlami, alebo je naozaj splňať tie jedlá tej jesene. Bavíme sa o napríklad šalátoch, to je všeobecne ponímané ako zdravé jedlo. Ja som si všimol, že fajčí sa vyslovene iba vonku, nemáte samostatnú fajčiarsku miestnosť. Zdravé jedlo, zdravé prostredie pre jedlo. Je to niečo, čím chcete aj naďalej, alebo kadiaľ chcete naďalej ísť? Myslím si, podľa môjho názoru je zdravé jedlo sa dá definovať každé jedlo. Každé jedlo sa dá definovať ako zdravé, keď sa ho zje v určitom množstve. Jasne, že samozrejme aj rezeň ti dokážem povedať, podľa momentálnych štúdií, ktoré som prednedávnom čítal, tak vlastne cholesterol, ktorý bol zakazovaný, tak už je teraz povolený. Presne opak, lebo ho musí človek príjmať, aby mohol jeho organizmus fungovať. To znamená, čo sa hovorilo, že masná slanina, že to je zlé. Nie, už je to naopak, už to je tá vec, ktorá sa môže jesť. Odporúča sa jesť, ale samozrejme v malých množstvách. Ani sa toho prejedať, ani nemá toho málo. A to isté platí aj pri bežnom jedálnom lístku. Zdravá vec je každá vec, či je to meso, či je to šalát. Každé jedlo obsahuje svoje vitamíny a živiny, ktoré ten človek potrebuje. Takže keď si človek naháňa naozaj vyslovene, že zdravé jedlo, tak príde s tým, že by si dal šalát alebo nejakú možno ľahkú polievku. Pritom ja sa snažím každému povedať, že či si dá ten burger alebo či si dá nejaké úplne iné meso, tak to je úplne jedno, lebo keď sa tie kalórie, ktoré sa z toho jedla príjmu, spália, tak vlastne každé jedlo je zdravé jedlo. Napadla ma otázka, čo vegetariáni u vás? Vegetariáni u nás majú to trošku komplikovanejšie, nakoľko sme naozaj mali pivovar, takže majú to komplikovanejšie, keďže jedlá k pivu sú naozaj skôr tie ťažké jedlá a nie ľahšie, ale nájdu si určite u nás ponuku šalátov, ktoré im vieme spraviť. Takisto sme personál, ktorý je tu ochotný, takže keď príde vegetarián a povie, že potrebuje zmeniť niečo v tom lístku, tak nemáme s tým problém. Bavíme sa teda o tom pivovare, bavíme sa o mese, pivný sír, kačička, ale vidím tu aj nejaké talianske veci, takže ste skutočne tak nejak multifunkčnejšie zameraní? Sme určite nakoľko tu máme strašne veľa zahraničných hostí, ktorí chodia z rôznych krajín, tak ten lístok je vlastne spravený tak, aby si tu každý našiel niečo svoje. Samozrejme,
chceme mať hlavne to pivo, ale s tým pivom by sa tu iba fungovať nedalo, takže sa musí fungovať v tej kuchyni aj tak, aby si tu našiel každý to, čo ľúbi. Toto znamená, že cez naozaj tie burgery, ktoré sú gro, cestoviny, šaláty, iné druhy mesa, kuracie, hovädzie, bravčové, dá sa tu naozaj z toho diska toho vyberať veľa. Na Gurmanfeste na Dostihovej som mal možnosť ochutnať tvojho zubáča, ktorého sme aj dneska už spomínali, keď sme sa rozprávali, takže jednak zubáča určite odporúčam, videl som tam pstruhy, to máme slovenskú kuchyňu, pštros, zase mimoslovenské, krevety mimoslovenské. Jeden z omilu za toho pštrosa, lebo ten pštros nám chodí čerstvý zo slovenskej farmy, takže je to slovenský pštros. Vidíš, toto som sa chcel predtým spýtať, teraz si mi to zase ponúkol. Bavíme sa o nejakých krevetách, obštrosoch, skrátka o jedlách, ktoré sem prichádzajú zo zahraničia a strašne veľa ľudí prská, že sú to jedlá, ktoré treba zmrazovať a mrazené sa. Takže pštros je slovenský. Pštros je slovenský, máme na to priamo pštrosiu farmu, ktorá sa nachádza tu na Slovensku. Majú tam momentálne, čo som si zisťoval, tak majú tam okolo 800 pštrosov. Takže toho tovaru bude vždycky dosť a vždycky ten pštros nám sem bude vedieť dojsť, takže sa nám nemôže stať to, že by sme ho nemali. Objednávame si ho pravidelne 3-krát týždenne, tým pádom ho vlastne nemusíme naozaj nejako mraziť, nemusí sa nejako spracovávať tak, že by to bolo zle alebo na vyhodenie. Tým, že ho nám chodí čerstvý, tak ho tu máme pravidelne tak, ako má byť na čerstvo správený. 3-krát týždenne znamená, že ten pštros aj ide na taniere, hej? Áno, určite áno. V jedálnom lístku som videl rebierka, čo určite patrí k dobrému pivu. Mimochodom, toto pivo je fakt vynikajúce, ale určite aj tatarák k nemu patrí. Ako ste na tom s tatarákmi? Máme tu momentálne v lístku dva druhy tatarákov. Obidva tataráky sú robené z urugvajskej sviečkovice, takže naozaj z kvalitnej. A máme vlastne v ponuke dva druhy. Jeden je miešaný, druhý je nemiešaný. Obidva sú samozrejme kvalitatívne na rovnakej úrovni. Ja sa snažím ľuďom odporučiť, aby si dali nemiešaný, nakoľko ten miešaný už to kuchár, ktorý ho spraví, tak ho spraví podľa takej všeobecnej chuti. A už je potom ťažko si... On sa dá potom ešte dochutiť, ale predsa len môže povedať človek, že už je teraz pre neho moc slaný alebo moc štiplavý, takže ja by som odporučil každému, kto si dá tatarák, nech si dá nemiešaný a už si ho vlastne na tom tanieri urobí podľa svojej chuti. Nakoľko 100 ľudí, 100 chutí, ako sa hovorí, tak to isté platí aj tu. Okay. Veľmi pekne ti momentálne ďakujem, idem sa vrhnúť na pštrosa. Tieto morské plody ja moc až tak nejak nevyhľadávam, ale na pštrosa sa teším, obzvlášť pretože to je slovenský pštros, čo znie nádherne. Moc ti ďakujem. Ďakujem aj ja. A čo skoro sa vidíme?